Tehotné ženy sa samozrejme môžu kúpať, otázka je vždy, že kde. To znamená, najvhodnejšie pre nich je more. V súčasnosti so situáciou s koronavírusom je však cestovanie do prímorských krajín problematické, preto im pravdepodobne ostávajú len prírodné kúpaliská. Tu však treba vždy dávať pozor na to, že tie kúpaliská, najmä tie, ktoré sú dezinfikované chlórom s nadmernou koncentráciou, môže dôjsť u žien ku vyhubeniu baktérií, ktoré podporujú fyziologickú flóru pošvy a tým pádom môžu vznikať výtoky. V gravidite je to obzvlášť nebezpečné, pretože môže vzniknúť infekcia až plodového vajca. Čo sa týka prírodných kúpalísk alebo jazier, tam samozrejme by si každá žena mala overiť, či je povolené kúpanie a či nie je náhodou v danom kúpalisku alebo v danom jazere zvýšený výskyt psiníc a iných baktérií, ktoré môžu spôsobiť nie ani tak poškodenie plodu, ale skôr alergickú alebo inú reakciu na pokožke gravidnej ženy.